Dobrý večer, moje meno je Zuzana Zoláková, moderujem túto diskusiu, dnes som tu v zastúpení Komory pre medicínske právo Medius. Naša organizácia sa zaoberá predovšetkým vzdelávaním jednak zdravotníckych pracovníkov, ale aj pacientov. Za týmto účelom organizujeme rôzne podujatia, teraz aktuálne máme projekt Poďakuj sestre, v rámci ktorého vzdelávame sestry a porodné asistentky, ale okrem toho organizujeme konferencie a aj takéto diskusie. Táto diskusia je v rámci väčšieho projektu. Tento projekt sa volá Universitatis Disputationes, alebo inak Univerzitné disputy. Toto je už ich štvrtý ročník. Snažíme sa v rámci tohto projektu priblížiť študentom jednak praktické otázky, ale tiež vlastne zblížiť tú akademickú obec s oblasťou praxe, nazvime to tak. Čiže budeme veľmi radi, ak sa všetci zapojíte do tejto diskusie. Ja by som na úvod ešte nechala slovo pánovi doktorovi Humeníkovi, ktorého možno niektorí z vás poznáte, ktorý vedie Komoru pre medicínske právo a tiež by vás to chcel privítať. Nech sa páči. Krátky kábel mám. Je to vždy lepšie, ako keď má niekto dlhý kábel. A ja budem veľmi krátko, teším sa, že sme sa tu zišli v takom hojnom počte. A za Komoru pre medicínske právo vás ešte všetkých rád teda vítam. Zmyslom diskusie je sa stretnúť a vymieňať si názory. A zmyslom tohto projektu možno nie je úplne nájsť na všetko odpovede, lebo sú to ťažké témy, ako vidíme, všetky tri sú pomerne ťažké, ale pre nás je cieľom v podstate možno, že tá samotná cesta k tým rozhodnutiam, ktoré robíme v živote a ktoré sa týkajú týchto tém. Takže my budeme veľmi, veľmi radi, keď možno stadiaľ budeme dneska odchádzať, možno, že ešte s väčšími alebo viacerými otázkami, ako sme dneska prišli. Lebo kto si kladie dobré otázky, tak potom vie na nich pomaličky hľadať aj správne odpovede. A to je de facto aj takým cieľom tohto projektu, aby sme sa naučili klásť správne otázky a potom spoločnými silami z rôznych názorov na nich hľadať odpovede. Takže ešte raz vás vítam a prajem veľmi príjemné posedenie alebo aj postáte vzadu, aby sme sa teda všetci takto nejako dneska pekne obohatili. Ja ďakujem veľmi pekne. Tak ja by som teraz privítala medzi nami dnešných hostí. Ako prvého si dovolím privítať pána doktora Vladimíra Petrociho. Pán doktor Petroci vyštudoval lekársku fakultu miestnej univerzity, čiže Univerzity Pavla Jozefa Šafárika, ktorá je okrem iného aj odborným partnerom tohto projektu, ale zároveň sa venuje homeopatii a to už dobrých viac ako 25 rokov. Našim druhým speakerom, alebo našim druhým hosťom je pani doktorka Iveta Priateľová. Pani doktorka pracuje na Východoslovenskom onkologickom ústave a je zástupkyňou primára na oddelení radiačnej onkológie. Čiže prichádza do styku predovšetkým s onkologickými dospelými pacientmi. Našim ďalším hosťom je pani Aneška Čontošfalská. Ja vzhľadom... Áno, nech sa páči. Zaslúžite si rovnaký potlesk ako všetci ostatní. Ja vzhľadom na to, že váš profil sme už neuvádzali na Facebooku, by som vám nechala slovo, aby ste sa predstavili. Nech sa páči. Ďakujem. Volám sa Aneška Čontošfalská, bývam v Košiciach a tu aj pôsobím. Na strednú školu som, pôsobím ako, neviem, alternatívnej medicíne. Študovala som dietológiu, farmáciu, trofológiu. Mám za sebou behy s pánom primárom Rosinským v oblasti psychotroniky. Potom farmáciu som ukončila a hlavne študovala som na Pekinskej univerzite v Prahe. Je to ako podružná škola, fitoterapiu a akupunktúru. Sú to obidve univerzity, ktoré som ukončila. Jedna bola 5-ročná, jedna 4-ročná. A pôsobím tu v Košiciach a zaujímam sa o zdravie ľudí a naďalej študujem. Ďakujem. Ďakujem pekne.
A napokon by som predstavila nášho posledného diskutéra, ktorý dnes zastupuje právnikov. Je to pán doktor Vladimír Volčko. Pán doktor sa venuje predovšetkým medicínskemu právu a taktiež zastupovaniu v sporoch. Ja len upozorním, že my sa už poznáme nejaký ten rok, takže my dvaja si budeme týkať. Tak to by bolo na úvod a ja by som poprosila pána doktora Petrociho, aby nám teraz zo svojho pohľadu poskytol taký náhľad aj spolu s prezentáciou, čiže budete mať možnosť aj sledovať obraz za mnou. Ďakujem za slovo. Ja som si pripravil niekoľko slajdov, je to len 10 obrázkov, aby sme mohli rozbehnúť diskusiu. Pán Zajasi, aký mám pohľad na túto problematiku? To je prvý slajd. Druhý. Na úvod chcel by som porovnať tieto dve metódy. Ja ich nazývam konvenčná medicína a alternatívna medicína. Samozrejme, obidve tieto oblasti alebo metódy liečby môžu mať ďalšie mená. Alternatívna medicína sa bežne označuje ako komplementárna medicína alebo integrálna medicína. Podľa toho ešte uvidíme, ako, či vystupuje skôr sama o sebe alebo v spolupráci s inými terapiami. Konvenčná medicína je označenie, ktoré môžeme tiež ako obmieniať, môžeme hovoriť o tradičnej medicíne alebo o všeobecne platnej alebo uznávanej štátom medicíne. Je to to, s čím sa stretávame bežne v živote. Porovnal som niektoré hlavné ich vlastnosti. Konvenčná medicína je zameraná na chorobu, viac menej na liečbu symptómov, a liek prichádza zvonku alebo nejaký zákrok. Je to vlastne pomoc z vonkajšieho prostredia alebo počíta sa s nejakým prostriedkom, ktorý je mimo samotného organizmu. Samotné orgány sú vnímané dosť samostatne, jednotlivé odbory skúmajú jednotlivé trakty, systémy orgánové. Veľmi navzájom to nie je prepojené, aj keď každý lekár vie o tom, že existuje psychosomatická medicína, ale reálne nepreniká do praxe. Je to skôr na úrovni teoretických znalostí. Konvenčná medicína je zameraná skôr na nápravu škôd, keď už sa niečo stane, a nie až tak na samotnú príčinu. A jeden z aspektov tejto konvenčnej medicíny je to, že lekár je vyššie postavený ako samotný pacient, že nie je tu rovnocenný vzťah medzi týmito dvoma časťami liečebného procesu. Alternatívna medicína je väčšinou holistická, vníma človeka ako celok, tu sú tie orgány prepojené, a nielen orgány, celé fyzické telo, ale je to prepojené aj s duševnými stavmi. Čiže preto nazývame väčšinou tieto metódy, alebo označujeme ich charakter ako holistický. Tieto metódy využívajú vlastné síly organizmu v drvivej väčšine, že snažia sa stimulovať a dosiahnuť harmonizáciu organizmu vlastnými silami toho organizmu. Smer liečby nie je odstraňovanie príznakov, ale návrat ku zdraviu, ku harmonii celého organizmu. A terapeut je tu, samozrejme sú výnimky, ale v princípe tieto alternatívne metódy liečby uznávajú rovnocenný vzťah medzi terapeutom a tým, kto je liečený. A dochádza tu k vzájomnej výmene. Aj ten terapeut je liečený pri tom procese. Aké sú nevýhody obidvoch systémov? Konvenčná medicína nie je veľmi účinná v prevencii a pri liečbe chronických ochorení, inak by sme ich toľko nemali, a je finančne oveľa nákladnejšia. Alternatívna medicína, jej nedostatok je to, že je to veľmi náročné, je málo kvalitných terapeutov a samotná liečba si vyžaduje veľké nasadenie, veľké odovzdanie, veľa štúdia.
Nedá sa rýchlo porovnať. Napríklad návšteva u praktického lekára trvá v priemere asi 5 minút a podľa štatistík asi 2 minúty lekár počúva pacienta. V homeopatii, pretože robím homeopatiu, tak budem zabíhať viac do homeopatie. Naše základné prvé vyšetrenie trvá hodinu a pol. Potom kontroly približne pol hodinu. Čiže je časové oveľa náročnejšie táto terapia. Aké sú výhody obidvoch týchto metód? Konvenčná medicína je veľmi účinná, veľmi dobrá v záchrane života, čiže pri urgentných situáciách, v akutnej medicíne, v život ohrozujúcich stavoch a pri poraneniach. Kým alternatívna, jej výhoda je v tom, že je finančne oveľa výhodnejšia, a to v liečbe akutných aj chronických ochorení. Vedie pacienta ku zodpovednosti za svoje zdravie. Pacientu, človek, ktorý je chorý, tu nie je len nejaký objekt, ale počíta sa s jeho aktívnou účasťou na procese získania obnovenia zdravia a je zameraná viac preventívne. Čiže cieľom je zdravý človek. Ako by sme mohli definovať? Samozrejme, aj týchto definícií je veľmi veľa. V princípe sú to metódy, praktiky, postupy a produkty, ktoré nie sú súčasťou konvenčnej medicíny. Ale nie je vylúčené, aby sa niektoré metódy stali súčasťou konvenčnej medicíny. Napríklad v Brazílii je homeopatia súčasťou konvenčnej medicíny, pretože lekári, je ich okolo 20 tisíc, robia atestáciu z homeopatie, podobnú ako úplne na rovnaké úrovni, ako keď robí niekto atestáciu z chirurgie alebo z internej medicíny. Slovo komplementárna sa používa vtedy, ak sa tieto postupy používajú ako doplnok s konvenčnou terapiou. Ak samostatne, tak hovoríme skôr o alternatívnej medicíne. Len nejdeme to čítať, to je len približne spektrum metód alternatívnej medicíny. Tu je ich okolo 50, v Nemecku dokonca rozoznávajú až okolo 200 metód. Čiže tu máme tie, ktoré sú zamerané na mysel alebo pracujú s myslou. Tieto sú zamerané na pôsobenie na telo, rôzne masáže, ale aj nejdem to teraz ako podrobnejšie, nechcem zabiehať do konkrétnych metód. Potom máme ďalšiu skupinu, to sú pohybové terapie, rôzne cvičenia a potom samostatné terapie, ako je, to sú veľké metódy, ako je ajurvéda, aromaterapia, bachové kvety alebo čínska medicína, homeopatia. To je slide, ktorý ukazuje, že má význam hovoriť o tejto téme, pretože v mnohých krajinách využíva rôzne alternatívne metódy liečby približne od 50 až do 80 % ľudí. To je niekoľko štúdií, ktoré ukázali v prieskumoch. Napríklad vo Francúzsku, v Nemecku je to okolo 60 % ľudí. V Austrálii až 85 % ľudí použilo niekedy vo svojom živote niektorú z týchto liečebných alternatívnych metód. Jedna dotazníková štúdia sa snažila nájsť dôvod, prečo vlastne ľudia hľadajú pomoc v alternatívnej medicíne. Hlavným dôvodom bolo to, že ľudia vnímali zlepšenie svojho stavu a mali pocit, že dokonca na ich problém to funguje lepšie. Tretia najčastejšia odpoveď bola, táto liečba podporuje zdravie a nezameriava sa len na samotné ochorenie. To znamená, cítili, že celkové ich zdravotný stav sa zlepšil, že nie ide len o zlepšenie jedného konkrétneho orgánu. Častou námietkou, s ktorou sa stretávame na diskusných fórach, na internete, na Facebooku, často sa namieta to, že tieto alternatívne metódy liečby nie sú vedecky zdôvodnené.
alebo nejak nepodali dôkaz o svojom účinku. Problém je tu, alebo dva body by som tu chcel vyzdvihnúť. Nie je to celkom pravda. Dokonca lovci šarlatánov vyhlasujú a píšu to aj do článkov časopisov, že homeopatii nie je žiadna dvojitá slepá skúška alebo žiadna vedecká štúdia, ktorá by dokazovala účinnosť tejto metódy. Je to vyslovená lož, cielená lož veľmi hrubého zrna, pretože v homeopatii máme vyše 1000 štúdií a z toho 200 dvojitých slepých štúdií. Napriek tomu, že celkové do výskumu v alternatívnej medicíne idú veľmi malé peniaze. Tu som použil dve správy, dve informácie. V Anglicku je to len 0,08 rozpočtu, ktorý ide na výskum medicíny. Čiže 0,08%. A podobne ako v Spojených štátoch, musí sa to rozdeliť medzi všetky tieto liečebné metódy. Čiže približne 50 metód má záujem o týchto 0,08%. Čiže 99,92% dostáva konvenčná medicína na výskum. Podobne v Spojených štátoch z 12 miliard amerických dolárov je len 5,4 milióna, čo je 0,045% určená na výskum v alternatíve. A opäť, keď to rozdelíme 50, to je 0,0009% všetkých peňazí. Tak potom sa pýtam, že kde majú vlastne vznikať tie štúdie. No, už to je zázrak, že máme vôbec tie štúdie, napríklad v homeopatii, v čínskej medicíne. Nepoznám iné metódy, ja som niekedy sa zaujímal o čínsku medicínu a potom som začal robiť homeopatiu, čiže viem sa pohybovať len v týchto dvoch oblastiach, ale verím, že aj tie ďalšie niečo majú nejaké štúdie, ale toto je hlavný dôvod, prečo je to, ako je veľmi ťažké, no sa to nedá na kolene robiť. My sme všetko praktici a ja som na úrovni praktického lekára v rámci homeopatie, čiže ja nemám možnosť robiť nejakú vedu. Už sa blížime ku koncu. Z môjho hľadiska, ja by som definoval, pokiaľ ide o právny stav vo svete, dve alebo možno tri skupiny, alebo tri stavy. Prvý nazývam pozitívne definovanie, ktoré presne určuje, kto za akých okolností môže vykonávať alternatívnu medicínu. Teraz hovorím o nelekároch, o nelekárskej praxi. V Kanade, v Portugalsku sú zákony o alternatívnej medicíne, ktoré boli vypracovávané v obidvoch krajinách asi 10 rokov a presne určujú postupy, ako má vyzerať ambulancia, aký je postup liečenia. Celý ten proces je veľmi podrobne opísaný. Ja to nazývam pozitívne definované zákony. Vznikajú veľmi ťažko a dlho, lebo musí dôjsť ku konsenzu. V Indii je napríklad homeopatia denným štúdiom. Študuje sa 5,5 roka a absolventi majú titul doktor a štát ich aj používa, keď má málo lekárov v praxi, tak čerpe z tejto skupiny ľudí, pretože mali všetky rovnaké predmety ako klasickí lekári, konvenční lekári, ale oni boli zameraní na liečbu homeopatiou. Čiže je to normálne 5,5 ročné denné štúdium. Majú okolo 300 škôl a asi 400 tisíc homeopatov. Druhá skupina, ja to nazývam negatívne definované legislatívne systémy, tie sú oveľa jednoduchšie na vypracovanie a prihováral by som sa za tento model ako prvý krok na Slovensku, kde je definované štátom, čo ten terapeut, alternatívny terapeut alebo liečiteľ nesmie robiť. Čiže je to negatívne. Všetko ostatné môže, okrem toho, čo je zakázané. Nemecký systém je na tomto postavený, sú to heilpraktikeri, liečiteľ robí skúšku pred komisiou a skúšajú ho z anatómie, z fyziológie, zo zákonov. Musí dokázať, že nie je nebezpečný pre verejnosť.
Niečo podobné je v Spojených štátoch, kde na základe Health Freedom Act už asi v 10 štátoch v rámci Spojených štátov, federácie, konfederácie, vypracovali pomerne jednoduché zákony, ktoré tiež hovoria, čo nesmie ten človek robiť. Napríklad je to to, že nesmie vyšetrovať otvory telesné, alebo nesmie operovať. Sú to také celkom logické veci. A tiež musí podať informáciu svojmu klientovi, že nie je lekár. Tretia skupina štátov je taká, kde chýba právny rámec a bohužiaľ náš štát, tu sem tiež patrí, Slovensko, nemá okrem zmienky, napríklad o homeopatii, že homeopatikum je liek v zákone o lieku, neexistuje žiaden právny rámec pre prax nelekárov. Prečo vôbec sa zastávam nelekárov, aj keď som sám lekár? Lebo myslím si, že jednoducho lekári nemajú čas, nie sú schopní časové zvládnuť rôzne metódy, ktoré ponúka nám táto pokladnica alternatívnej medicíny. Samotná homeopatia je, to je štúdium na celý život. Nedá sa sedieť na dvoch stoličkách. Ja som si tiež musel vybrať. Asi 13 rokov som pracoval ako plúciar, ale potom som sa musel rozhodnúť. Jednoducho nedá sa to robiť dobre, ak to človek robí len tak pomimo, že za 5 minút niečo predpíše. Podobne aj iné tieto metódy sú dosť náročné na vzdelávanie, na čas. To znamená, sú to samostatné odbory, mali by to byť samostatné profesie, alebo môžeme to zhrnúť do profesie naturopatia a potom už by si jednotlivé tieto asociácie odborné mohli postrážiť tú svoju vlastnú odbornosť. Ale prikláňam sa k tomu, aby bolo umožnené aj nelekárom pracovať v alternatívnej medicíne, aby neboli prenasledovaní. Teď ako bol pokus teraz koncom júna kriminalizovať túto činnosť. Od 1 do 8 rokov, keby dodatok toho trestného zákona prešiel, tak všetky, ktorí by neboli v rámci oficiálneho systému, by bolo možné zatvárať do väzenia, len za to, že chcú pomôcť ľuďom. V Európskej únii, v databáze profesí, regulovaných profesí, je definované ako Natural Health Practitioner, praktik prirodzeného zdravia, ktorý sa vo Francúzsku označuje ako naturopat alebo v Nemecku Naturheilpraktiker. Je to direktíva s týmto z roku 2005. To už je posledný slide. Kam by sme mohli smerovať? Ide nám o spoločné zlepšenie zdravia ľudí. Myslím si, že je dôležité, aby sme všetci spolupracovali s alternatíva, aby spolupracovala s konvenčnou medicínou, alternatívci tiež navzájom, aby jednoducho sme hľadali tie najlepšie riešenia pre ľudí, aby to nebolo nejak rozbijané nejakou ješitnosťou alebo strachom o stratu monopolu. K tomu potrebujeme stanoviť jasné pravidlá, to znamená nejaké legislatívne smernice, aby aj tí, ktorí majú veľký záujem o túto prax, aby mohli pracovať, aby sa učilo za akých podmienok, aby neboli nebezpeční pre ostatných spoluobčanov. A myslím si, že mal by štát tiež podporovať tieto aktivity. Nie je to len to, že máme nejaké hobby, ale alternatíva vie poskytnúť alternatívy. Vieme pomôcť aj v situáciách, kde konvenčná medicína nebola úspešná. Jedna štúdia austrálska hovorí o tom, že 96% našich pacientov v homeopatii je tých, ktorí už prichádzajú od iných metód. To znamená, iní im nepomohli. A je finančne oveľa menej náročná. Napríklad v Indii, keď vyhodnocovali pomer nákladov, finančných nákladov na liečbu konvenčnú a homeopatickú, homeopatická bola 10-krát lacnejšia. Predstavme si, ako by sa ušporilo. Ja vás nechcem prerušovať, len aby končím. Sme... Okay. Ďakujem pekne. Ďakujem.
Ja upozorňujem, že ja budem občas takto sekať, aby sme dodržali tú vyváženosť. Ja by som nechala priestor teraz pani doktorke Priateľovej, aby sa možno už aj vyjadrila k tomu, čo odznelo, pretože tiež si robila poznámky ako aj ja a nám skúsila teda predniesť svoj pohľad na túto tému. Takže ďakujem pekne za slovo, ešte raz prajem príjemný, pekný večer. Ako už bolo povedané, všetci asi ste zachytili informáciu, venujem sa takej špecifickej téme, čiže onkologickému pacientovi, pracujem v onkológii už 25 rokov. Dovolím si povedať, že teraz sa jedná naozaj o veľmi náročnú prácu, čo sa týka jednak odbornosti a jednak aj z hľadiska psychického. Prevažnú časť svojho profesného života ja pracujem na ambulancii, kde vlastne pacient prichádza prvýkrát na tú onkológiu a prvýkrát sa stretne s tým lekárom, ktorý mu vlastne musí vysvetliť, akú má diagnózu a čo sa s ním bude diať. Bohužiaľ ešte stále sa stretávam aj s tým, že pacient príde neinformovaný od iného lekára, či už praktického, alebo prevažne od iných odborníkov z iných odborov. Našťastie je toho čím ďalej, tým menej, ale stále prídu pacienti, pre ktorých ja som tak v úvodzovkách povedané tá zlá, ktorá im prvá oznámi tú diagnózu a teda aj to, čo ich vlastne čaká, navrhne im ten liečebný postup. Neraz sa stane, že ten pacient sa mi tam aj rozplače, alebo jednoducho to nezvládne a tak ďalej, čiže ten lekár tam musí byť trošku aj psychológom, trošku aj takým utešiteľom a ako v onkológii určite nie je pravda, že máme na pacienta 2 minúty času, ako možno praktický lekár, takže ja som naozaj špecifický doktor, alebo teda my onkológovia sme trošku iní. Takže mnohokrát sa stáva aj to, že prídu príbuzní a chcú, aby sme pacienta neinformovali, čo je teda, pokiaľ ja viem, dokonca v rozpore so slovenskými zákonmi, pretože tak, ako ja som informovaná, v prvom rade pacient má byť informovaný a až keď pacient dovolí, môžem ja informovať príbuzných. Tu máme právnikov, pokiaľ viem, áno, platí. Áno, viete to správne. Ďakujem pekne. Takže mnohým príbuzným sa to nepáči a potom teda nejakým spôsobom na nás, dá sa povedať, útočia, ale ako hovorím, ja osobne sa snažím túto legislatívnu normu dodržiavať a vždy v prvom rade a na prvom mieste je pre mňa pacient, ktorý musí byť informovaný o svojej chorobe, samozrejme citlivo, samozrejme s takým prístupom, aby to pacient pochopil, aby to prijal a aby sa chcel liečiť. Hej, samozrejme, že nevybafnem na niekoho od dverí, tak máte rakovinu. No hej, tak takýto prístup určite nie. Čiže treba mu vysvetliť, lebo pacienta zvyčajne čaká náročná liečba, liečba či už chemoterapiou, cytostatikami, liečba ožarovaním, to všetko je veľmi náročná vec a ten pacient predsa si nemôže myslieť, že mu liečime nejaký zápal alebo niečo také. Hej. Čiže naozaj ten pacient musí byť správne informovaný, musia sa mu vysvetliť všetky možnosti, ktoré sú a tak ďalej. Hej. Mnohokrát, no málokrát našťastie, už v dnešnej dobe sa stáva málokrát, že pacient odmietne liečbu, alebo že sa ide liečiť alternatívne zvyčajne k liečiteľom. Nebudem veľmi narážať na homeopatiu, lebo nejedná sa o túto oblasť v našom ponímaní. Skôr ide o rôzne iné alternatívne metódy, ktoré teda spadajú snáď pod metodiku, ja neviem, 42-dňová očistná kúra zeleninovými a ovocnými šťavami a podobne vyhľadovanie nádoru, ktoré osobne ja považujem za neoverené. Pacienti sa mnohokrát vrátia naspäť už v zlom stave, či už fyzickom, psychickom, s progresiou, s tým, že teda už je ten nádor v pokročilejšom štádiu, mnohokrát aj s prítomnosťou metastáz a vtedy už prídu, že pomôžte mi, liečte ma. Bohužiaľ, v taký čas už mnohokrát nevieme pacientovi pomôcť a je odkázaný len na nejakú paliatívnu liečbu, čiže či už zmiernenie nejakej bolesti, zmiernenie symptómov ochorenia, alebo proste aj niekedy musíme pacientovi povedať, že bohužiaľ my už nevieme nič robiť a odkážeme ho teda do nejakého spádu praktickému lekárovi, eventuálne oddelenie pre dlhodobo chorých. Toto je ďalšia veľká problematika, ktorá nie je, myslím si, na Slovensku dostatočne vyriešená, lebo stále máme málo takýchto oddelení, či už na paliatívnu starostlivosť, hospicov a podobne. A v dnešnej ťažkej dobe vieme, že málo ktorý z príbuzných si môže dovoliť ostať doma a starať sa o svojho chorého príbuzného.
Čiže toto je veľký problém, s ktorým sa pasujeme denne. Bohužiaľ, my tiež nemáme oddelenie, kde by sme takýchto pacientov vedeli hospitalizovať jednak kapacitne, jednak poisťovňa to nezaplatí a tak ďalej. Platia nám len, keď dávame pacientovi liečbu, hej? Takže asi k tomu toľko hovorím. Naozaj sa mnohokrát stretávame s otázkami alternatívnej medicíny. Pacienti sa na to pýtajú. Pýtajú sa na rôzne výživové doplnky a tak ďalej. Ja osobne, a myslím si, že väčšina mojich kolegov, nejak pacientom nezakazujeme užívať aj alternatívne, ja neviem, výživové doplnky, ktoré existujú. Či už aj tie homeopatika, keď to pacient berie ako podpornú liečbu, alebo nejaké iné vitaminové prípravky. Proste doplnky výživy, všetky tieto veci sú registrované ako doplnky výživy. Nie sú to lieky ako také, čiže neprešli žiadnymi nejakými klinickými štúdiami, ako ktoré by dokazovali naozaj ich efektivitu a účinnosť, ako je to u originálnych konvenčných klasických liekov. Ale sú viac menej, by som povedala, pacientovi určite nepoškodia. Či mu pomôžu, neviem sa vyjadriť, neviem posúdiť. Takýmto štýlom vlastne aj ja pacienta informujem. Pokiaľ nechce brať naraz veľa preparátov, pretože mohlo by sa stať, že je v nich podobné zloženie a mohlo by mu to aj uškodiť, keby sa niektorými z nich predávkoval, hej, zdupľovala by sa dávka rôznych, ja neviem, minerálov alebo čohosi a mohlo by to mať nežiaduce účinky z predávkovania daným minerálom, hej. Čiže hovorím, ako pokiaľ to pacient chce brať len ako podpornú liečbu a neodmieta základnú liečbu onkologickú, nemám v zásade ja nič proti tomu, to je môj osobný názor a hovorím, myslím si, že ani väčšina z mojich kolegov nepovie pacientovi, že neberte to, ako povie, že je to na vás, lebo väčšinu týchto prípravkov si pacient, teda všetky prípravky si hradí sám, musí si ich kúpiť, nie sú lacné a tak ďalej, čiže je to na ňom, ako sa rozhodne, hovorím, ale pokiaľ pacient už odmieta liečbu, tak to je horšia vec, v zásade pacienta, no ťažko ho viete presvedčiť. Jednoducho mojou úlohou alebo úlohou našich mojich kolegov je to, že pacientovi vysvetlíme, čo ho čaká, aká liečba tam je, aké sú možnosti, aké môžu byť nežiaduce účinky, aké očakávame výsledky, efektivitu tej liečby, čo my navrhujeme z pohľadu, teda z môjho pohľadu, z hľadiska onkologa. Je na pacientovi, ako sa rozhodne. Sú ľudia, ktorí si jednoducho povedia, nie, ja toto nechcem a tak ďalej. Niektorí sú aj v takom štádiu, že povedia, lebo sused, jedna pani a niekto mi povedal, že tamto ho ožarovali a umrel. Ako veľmi ťažko s niektorým ľuďom vysvetlíte, že sa jedná o inú diagnózu, že jednoducho to nie je tak a oni si povedia, chcú skúsiť niečo iné, alebo niektorí dokonca nechcú skúsiť nič, len chcú počkať. Bohužiaľ, povedala by som, väčšina týchto pacientov sa naozaj vráti, ako som už spomínala, v tom nie veľmi dobrom stave. Takže v zásade my nejako neodporúčame takúto alternatívnu medicínu, pacientom doporučujeme naozaj konvenčnú liečbu, ktorá je osvedčená, o ktorej vieme povedať, aké má výsledky. Hovorím, podporná terapia popri liečbe, to proti tomu v zásade nič nemáme. Takže na Slovensku naozaj neexistuje právna úprava, ktorú už spomínal tu nám kolega pán doktor, ktorá by upravovala nejako vzťahy naozaj toho liečiteľa a teda lekári samozrejme majú právnu úpravu, sú zodpovední a sú pod kontrolou, existuje úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou a tak ďalej, hej. Čiže pokiaľ lekár pochybí, je na ňo viacero pak, ktoré sa dajú použiť a ktoré teda toho lekára môžu sankcionovať ako v najhoršom prípade až zbaviť výkonu povolania. Čo sa týka tých liečiteľov, pokiaľ to nie sú tak, ako je na pán doktor, ja by som si nedovolila tvrdiť, že je liečiteľ, lebo je to pán doktor, ktorý sa venuje homeopatii, čo je špecifická záležitosť. Ja ju považujem za niečo síce alternatívne možno, ale je to medicína ako taká, hej, že to nie je ľudový liečiteľ, ktorý si zmyslí, že ja mám nejaké schopnosti a viem pacienta liečiť, lebo aj s tým sa stretávame, hej, a takýto liečiteľ v podstate nie je na Slovensku podľa mňa nijak právne postihnutelný, lebo mu to veľmi nemáte ako dokázať, že teda pochybil, lebo je to len slovo proti slovu, pacient povie,
to a ten liečiteľ povie, ja nie. Čiže toto je ten problém, hej, lekár versus liečiteľ, čo ja si myslím, že naozaj by mala existovať nejaká právna úprava, ktorá by zadefinovala, čo ten liečiteľ má robiť a v podstate by nám ľudovo povedané oddelila zrno od pliev, čiže tých liečiteľov, ktorí sú nejako kompetentní, majú nejaké školenia, niečo vedia, hej, či už sú to tí maséri, alebo ja neviem a tak ďalej, hej, ktorí sa venujú nejakým veciam a majú o tom nejaké potvrdenie, certifikát, alebo čo si, že absolvovali, tak týchto oddeliť od takých, ktorí sú len, že ja som si povedal, že viem liečiť, hej, lebo bohužiaľ aj takýchto máme, hej, čiže takúto nejakú právnu úpravu by to chcelo, ale myslím si, že to už je na iných ako na lekároch. Takže samozrejme ja osobne s každému alebo väčšine svojich pacientov poviem, že psychika je dôležitá vec, ako určite nie som zastancom toho, že sa jedná len vyslovene o fyzično a pacient musí spolupracovať, musí byť dobre naladený, musí dôverovať svojmu lekárovi. Nemyslím si, že ten vzťah je tam až taký, možno u niektorých kolegov, áno, hlavne snáď chirurgov a podobne, že sú nejako nadradení tomu pacientovi. Ja sa naozaj, alebo my sa snažíme byť viac menej tiež taký trochu partnerom pre toho pacienta, aby sa on necítil, že teraz ja toto musím, lebo mi to ten lekár povedal, hej. Vždycky je dôležité s tým pacientom komunikovať, vysvetliť mu to, porozprávať sa, nájsť si čas, aj keď naozaj je to niekedy v našej hektickej dobe a pri onkologickom pacientovi náročné, ale myslím si, že je to takto. Neviem, čo sa týka onkológie a homeopatik, či nejaká štúdia prebehla. Ja som sa nestretla, ale možno kolega o tom vie, takže to by som sa možno potom tu do diskusie spýtala, že či niečo bolo alebo nebolo, aj čo sa týka onkologických pacientov. Takže keď, tak potom v rámci diskusie. No, tak asi zhruba všetko momentálne. Ďakujem pekne. Už ste sa dotkli niektorých bodov, ktoré spomínal pán doktor, čo sa týka toho času aj toho partnerstva, čiže toho vzťahu, tak som rada, že sme tam načrtli už niektoré otázky. Ja iba avizujem, že budeme sa potom ešte venovať aj tej problematike toho, čo sme spomínali, zrna od pliev. Skôr by som chcela, aby sme sa vrátili k definícii liečiteľstva, alternatívnej medicíny a homeopatie, aby sme si v tom tak povedať urobili poriadok. Ale ešte predtým nechám priestor doktorovi Volčkovi. Ja mu teda, nech sa páči. Dobrý večer. Takto, v prvom rade čaute a dobrý večer. Ja som právnik, nie som lekár, to znamená, že môj pohľad na to všetko je úplne taký iný, keďže ja sa neviem úplne kompetentne vyjadriť k tomu, že čo je účinné, čo nie je účinné. Viem z toho vypichnúť len niekoľko takých právnych problémov, ktoré s týmto môžu vznikať alebo ktorými je možné sa vyjadriť. Čiže ja sa pokúsim niečo vytipovať a potom, keby ste náhodou mali otázky, tak vieme ku konkrétnej veci sa pokúsiť nájsť nejakú odpoveď. Čo sa týka pojmov, čo budem používať, tak už dopredu sa ospravedlňujem, že budem to tak zjednodušovať, že budem použiť pojem lekár a liečiteľ. Za liečiteľa v tom právnom zmysle budem považovať nie homeopata alebo niekoho, kto má nejaké školenie alebo certifikáty, ale skôr nejakého človeka, ktorý má pocit, že má nejaké schopnosti a nemá na to nejaký relevantný dôkaz. To znamená, to budem teda subsumovať alebo podraďovať pod ten pojem liečiteľ. Čo je dôležité v tomto vzťahu si povedať, je to, že keď ten pacient príde za lekárom, dobrý príklad je onkológia, ako spomínala pani doktorka, a je konfrontovaný s tou nepríjemnou správou, je to na ňom, že či sa teda podrobí liečbe alebo nie, on je informovaný, používa sa na to tzv. Informovaný súhlas, a ten informovaný súhlas má isté zákonné atribúty. Zjednodušene povedané, mal by byť teda obsiahly, malo by tam byť napísané, že ako má diagnózu, aké sú alternatívy, aké sú rizika, čo hrozí, keď to absolvuje, čo hrozí, keď to neabsolvuje. Proste mal by ten pacient dostať čo najkomplexnejšiu informáciu a následne on by sa mal slobodne, pomaly a mal by tomu rozumieť, mal by sa rozhodnúť, či teda to absolvuje alebo nie. To je vlastne ten aj alfa a omega toho civilnoprávneho pohľadu na danú problematiku, čo v preklade znamená to, že to chráni aj pacienta, aj lekára. Totiž keď lekár dobre spíše ten informovaný súhlas, že budete vedieť, čo vám je a čo vám hrozí, tak sa viete aj kompetentne nejakým spôsobom rozhodnúť, či teda to absolvujete alebo nie.
Ak sa rozhodnete, že nie, tak je to na vás. Lekár je chránený a súčasne vy už mu to potom nemôžete vyčítať, že teda ste tú liečbu neabsolvovali. V prípade, že ten informovaný súhlas nie je dobrý, že tam toho je málo, alebo tie rizika tam chýbajú, alebo niektoré veci tam nie sú vedené práve preto, aby sme nevystrašili pacienta, môže to spôsobiť tú paradoxnú situáciu, že pacient liečbu absolvuje, nebude úspešná, alebo stane sa mu nejaké kontraindikované riziko a nastane ten problém, že príde potom ten pacient za lekárom a povie, ale toto ste mi nepovedali, že takáto situácia teda nebola tam uvedená a vtedy môže vzniknúť problém a nejaký zodpovednostný vzťah. Teda dajme si takú modelovú situáciu. Modelová situácia bude, že príde pacient za lekárom, lekár mu povie diagnózu, môže to byť nejaká onkologická, a pacient teda oznámi lekárovi po tom náležitom poučení, že teda nebude ju absolvovať a teda chce ísť nejakou alternatívnou cestou. Vtedy je vhodné teda ten súhlas, vtedy je vhodné ten súhlas dobre formulovať pre lekára, potom pacient odchádza a hľadá si tú alternatívnu cestu. Podstúpi nejakú kúru liečiteľa, rôzne alternatívy a potom nastane tá situácia, že teda buď to pacientovi pomôže, alebo nie. V prípade, že mu to nepomôže, má dve možnosti. Jedna možnosť je sa vrátiť naspäť k tomu lekárovi a povedať, že tak som tu, to čo som teda nechcel, už chcem. Alebo druhá možnosť je začne sa obracať na toho liečiteľa a začne mu hovoriť, že teda sľúbili ste mi nejaký dobrý výsledok a nedopadlo to dobre, teda čo teraz? No, voči tomu liečiteľovi, pokiaľ by si ten pacient chcel uplatňovať nejakú zodpovednosť, má jeden praktický problém a to je to, že keďže nemáme tú právnu úpravu a celé to liečiteľstvo sa deje v takej miernej ilegalite alebo v nejakom bez nejakých mantinelov, častokrát tam neexistujú ani žiadne dôkazy. To znamená, z nejakého procesného hľadiska, keď sa na to pozrieme už z tej zodpovednosti na súde, ťažko by ten pacient uspel nejakou žalobou voči tomu liečiteľovi, keďže, ako povedala pani doktorka, tvrdenie proti tvrdeniu, on povie, že liečiteľ mi teda odporúčil absolvovať takúto liečbu, liečiteľ to poprie, že tomu nikdy neodporúčil, lebo to nebude žiadny dôkaz, no a neuniesie dôkazné bremeno, žaloba sa zamietne ešte, v prípade, že ten liečiteľ bude zastúpený advokátom, ešte bude mať aj náhradu troch konania. Čiže v podstate je to pomerne ťažko dokázateľné. Zatiaľ, čo keby absolvoval tú liečbu toho lekára a ukázalo by sa, že ten postup nebol lege artis, to znamená v súlade s poznatkami vedy a teda ten postup taký štandardný, vtedy by si mohol uplatňovať náhradu škody, náhradu nemajetkovej újmy, poskytovateľ asi voči tomu aj poistený. To znamená, tam tá jeho šanca na úspech bola oveľa väčšia. To znamená, že ten liečiteľ, keďže je to taký neformálny vzťah, v podstate sa až tak veľmi obávať nemusí z toho civilnoprávneho hľadiska, teda nejaké žaloby o náhradu škody. A keďže nemáme reguláciu, je aj ťažko postihnutelný. Veľakrát sa v poslednom období, to nastínil pán doktor, hovorí dokonca o trestnoprávnych postihoch liečiteľov. Bol taký návrh v Národnej rade, že by sa doplnil trestný zákon o novú skutkovú podstatu, kde by boli vlastne podraditeľní práve títo liečiteľia. Bolo tam ale jedna taká maličkosť a to bolo to, že bola tam podmienka, že to musí poskytovať za odmenu. Pokiaľ by to neposkytoval za odmenu, tak by to trestné nebolo. Táto skutková podstata teda nebola zaradená do trestného zákona, to znamená, že osobitnú skutkovú podstatu, teda osobitný trestný čin ušitý na liečiteľov v tejto chvíli nemáme, ale sú iné skutkové podstaty, ktoré by mohli pripadať do úvahy. Napríklad v prípade, že by teda liečiteľ, ale súčasne aj lekár, keby poskytol tomu pacientovi nejakú liečbu, ktorá je jasne v jeho neprospech, tak budú obidvaja môžu byť trestne zodpovední. Existuje ešte jedno taká milná predstava, že je možné sa vyhovoriť na to, že to pacient chcel. To znamená, že ten liečiteľ je povedal, no ale vy ste tu dobrovoľne prišli. To znamená, že tam není žiaden problém s mojou zodpovednosťou, vy ste to chceli. To nie je až tak úplne pravda, keďže
Trestný zákon má rôzne okolnosti vylučujúce protiprávnosť. Jedna z nich je súhlas poškodeného, ale je tam uvedené, že súhlas poškodeného teda je tou okolnosťou vylučujúcu protiprávnosť len vtedy, pokiaľ sa nemôže dotýkať života a zdravia. Keby to tam nebolo, tak na Slovensku bola napríklad legálna eutanázia. Ale to až na tej tretej diskusii o tomto. To znamená, že ani tento argument by tomu liečiteľovi teda pred trestnou zodpovednosťou nepomohol. No a ešte jedna vec, taká tiež je to dôležité povedať. Máme na Slovensku zákon o zdravotnom poistení, ktorý hovorí to, že pacient je povinný preplatiť zdravotnej poisťovne zdravotnú starostlivosť, ktorá bola poskytnutá v dôsledku porušenia liečebného režimu. To znamená, že automaticky pacient sa vystavuje ešte jednému riziku, a to je to, že ako náhle on si zvolí tú alternatívnu cestu, tá cesta bude neúspešná a jeho stav sa o dosť zhorší. Nie je vylúčené ani to, že teda poisťovňa si voči nemu bude regresne uplatňovať nejaký nárok, že teda vráť nám alebo preplať nám tú zdravotnú starostlivosť, keďže my sme ťa chceli liečiť tými štandardnými cestami, ty sa rozhodol inak. Čo sa týka toho liečebného procesu, tam slovenská právna úprava hovorí, že liečebný proces určuje vyslovene lekár. Hej, čiže nepočíta tam s tou alternatívou, čiže to je len taká moja poznámka, že tieto zaujímavé ustanovenie veľmi v praxi, neviem, či sa používa, podľa mňa nie, ale je potrebné ho reflektovať, lebo to je tam. Čiže keby náhodou nejaké otázky, som pripravený. Ďakujem. Ja ďakujem za veľmi obsiahly a rýchly exkurs. A ešte poprosím pani Anešku, aby ona sa za seba vyjadrila k tejto téme. Ona má skôr teda skúsenosti z toho Centra zdravej výživy, ale vlastne aj tým ďalším otázkam, ktoré tu odzneli. Dobrý večer. Ja som skôr bola pripravená na otázku a odpoveď, takže len teraz som si tu napísala niečo. Čo sa týka mojej práce, som zaradzovaná do alternatívnej medicíny, ale prakticky som praktik čínskej medicíny. Moja práca spočíva v trošku inom vyšetrovaní, to znamená, že vyšetrovania z pulzu, z jazyka, z pohľadu, ako človek rozpráva, potom ako si sadne vôbec na stoličku, ako chodí, ako má pleť, aké má farbenie pleti. Z toho sa dá neskutočne veľa vyčítať, ešte len človek sa pozrie na toho človeka. Určite to majú aj bežní lekári vo svojej praxi, vedia o tom, ale proste ja to dennodenne takto s tými prichádzajúcimi klientami prevádzam. Hlavne sa zameriavame na, keď ho zdiagnostikujem, tak sa zameriavam hlavne na zdravú výživu. Výživa, ktorá doporučím podľa jeho stavu, minerály, vitamíny, enzymy, aminokyseliny, a potom prejdeme aj na dietológiu, ktorú som takisto s trofológiou vyštudovala pod zaštitou ministerstva školstva. Takže veľmi rada pracujem aj s hubami, ako je reishi, ganoderma, spore. Tá reishi spore je veľmi dobrá. Práve sú to aj polysacharidy, ktoré veľmi pomáhajú aj pri tých rakovinových ochoreniach. Hlavne na pečeň a ako keby stopovali ďalší rast týchto nádorových buniek. Takže som rada, keď prídu klienti, ale rada spolupracujem, keď príde klient, ale príde aj doporučený od lekára, alebo spolupracujeme. Častokrát nie sú dostupní lekári ku alternatíve a radšej sme v utajení, a tak nehovorte nič, povedzte, že beriete vitamínky a hotovo, stačí, ale tie výsledky sa dostavujú. Keď príde s takým ťažším ochorením, určite ich doporučím. Robme to duálne, choďte aj tam, aj tu, uvidíme, čo sa dá urobiť s tým.
a verte mi, že sú to dobré výsledky. Pracujem s tým už 24 rokov. Nie som tu jeden deň ani dva roky, ale mnohé roky a koľko ľudí už prešlo cez moje dvere. Veľmi sa mi páči Heil Praktiker v Nemecku, pretože tam mi chodí kamarátka, viem, čo to obnáša, sú to ťažké skúšky, sú to ako keby lekárske skúšky, je to v Mannheime obrovská budova, tam je hádam 300 študentov a sa mi páčilo, čo ona všetko študuje a za 3 roky sa naučia mnoho aj o ľudskom organizme, o liekoch, dokonca môžu predpisovať lieky, a môžu píchať injekcie a môžu robiť drobné operácie. Môžu robiť. Napríklad bradavička, zošitie poranenia malého a takto. Takže ja si myslím, že v našej legislatíve toto veľmi tu chýba. Pretože my vieme, že áno, alternatíva, sme napadnutelní, jasné, že sme, každý človek je napadnutelný, hoci akým spôsobom, keď si na neho niečo vymyslíme. Ale pomáhať a zodpovedne pomáhať je veľmi, proste to vyžaduje od človeka jeho srdce, jeho lásku, jeho pokoru, nikdy nie s nadnesením nad toho klienta alebo pacienta pre vás, že ja som niečo, nie je jedno, či ešte sa vrátiš. Nie, nikdy nie takto. Stále porozumenie, pretože ten človek príde v ťažkom stave, a keby ho nehľadal tú pomoc. Ja vám poviem vlastnú skúsenosť, bohužiaľ, mala som možno 20. Bolelo ma v boku, chodila som a so slzami v očiach od internistky som prišla. Áno, máte tu 70 na 40, a to je nič, to je to. Ja som išla mnohokrát od nej, možno 3-krát, 4-krát, už v živote som ju nikdy nechcela vidieť. Hovorím, to nie je lekár. Lekár sa tak nespráva. A preto ona mi dala ten negatívny vplyv, ten negatívny príklad pre mňa, ako nikdy sa nesprávať voči človeku. Jednak nerešpektovala ani človeka ako človeka, ani ako pacienta a mávla s rukou, no čo tam. Až po rokoch sa ukázalo, že tam bolo niečo. Nebudem už o tom rozprávať. Škoda. Určite ste sa s tým stretli. A preto, keď sú tu aj z medicíny, buďme ľudia. Ďakujem. Ja ďakujem pekne. Ten ostáva pre vás. Ja by som zahájila diskusiu. Ak máte nejakú otázku, pripravte sa. Ja by som začala tým, čo som už avizovala. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby tu odznelo to, akým spôsobom oddeliť to liečiteľstvo, alternatívnu medicínu a čo je to homeopatia ešte v rámci toho, lebo so všetkými tými pojmami sme sa stretli. Takže ja by som túto otázku adresovala na vás, pán doktor. Čo je homeopatia, to, čo robíte vy, čo je to alternatívna medicína a čo je to liečiteľstvo? Rozdiel medzi alternatívnou medicínou a liečiteľstvom bude taký, ako sa dohodneme. Mne sa páči rozlišovať alternatívny terapeut a liečiteľ. Ja by som urobil tieto dve kategórie. Pre mňa alternatívny terapeut je človek, ktorý používa metódu, ktorú musí vyštudovať, urobiť nejaké skúšky, má certifikát. To znamená, je to nejaká regulovaná prax. Kým liečiteľ v takom tom bežnom ponímaní je človek, ktorý objaví v sebe dar liečiť alebo možno
neviem, má to od starej mamy, nejakú znalosť byliniek. Čiže je to niečo, čo nemusel nejak veľmi študovať. A je to, pravdepodobne liečiteľ by mohol byť človek, ktorý pracuje energiou, alebo dáva energiou rukami, alebo je to tak ako samozvaný. Myslím, že to by bolo najjednoduchšie. A homeopatia je jedna z alternatívnych metód liečby, ktorá spolu s čínskou medicínou asi a ajurvédou. Ajurvéda nie je až tak používaná, ale myslím, že tieto dve sú kráľovné alternatívnych metód liečby. Je to princíp liečby postavený na podobnosti, na princípe podobnosti. Konvenčná medicína využíva hlavne princíp opačného. V niektorých postupoch, aj napríklad v alergológii, pri hyposenzibilizácii alebo pri vakcinácii, tiež je princíp podobného využitý, ale ako systematicky len homeopatia využíva tento princíp. Princíp podobné liečiť podobne. Veľmi jednoducho, jeden rýchly príklad, dobrá rada do života, ak človek si popálí ruku, treba dať popálenú ruku pod teplú vodu. To je homeopatický postup. Alopatický postup v konvenčnej medicíne je dať pod studenú vodu, opačným lívom. Ale obidva sú účinné. To je zaujímavé. A k tomu by som mala... Čiže keď mi je teplo, teplý čaj. Ale k tomu by som mala ešte jednu otázku. Nie je už alternatívna medicína, nie sú to tie metódy, ktoré tak medicína akceptovala, ako tie, ktoré už sa ukázali ako účinné? Lebo ja som sa stretla s takouto definíciou. Ako vy vidíte ten rozdiel skôr v tej, povedzme, regulácii? Ak by ich akceptovala konvenčná medicína, už by neboli alternatívna medicína. Už by to nebola alternatívna medicína. Oni neboli akceptované, preto sú alternatívne. Dobre, a k tomu by sme možno mali ešte... Respektíve, ano? Mohli by sme povedať, že ešte iná definícia. Alternatívna medicína je tá, ktorá sa bežne nerobí v nemocniciach. Nerobí sa v rámci zdravotnej starostlivosti. Čiže je to niečo, čo je mimo tohto rámca. Ale z hľadiska metód existujú metódy, ktoré sú účinné, povedzme, v zahraničí a tak ďalej, že už sa bavíme vtedy o tej alternatívnej liečbe medicíne teda. V podstate alternatívna medicína je všetko, čím sa lieči, ale nerobí sa v nemocnici. Alebo v ambulanciách konvenčných lekárov. Ale v zásade sme si to definovali. Nech sa páči, pani doktorka. A nie je hradené zdravotnou poisťovňou. Nie je hradené. Aj keď, to je trošku tiež rozdiel, lebo napríklad vo Francúzsku sú preplácané homeopatické vyšetrenia a lieky, alebo v Nemecku dlho boli, súkromnými poisťovňami sú doteraz v Nemecku preplácané, švajčiarsky štát prepláca homeopatiu aj ďalších 5 metrov. Len čo sa stane potom s tou alternatívou, keď začne byť preplácaná a regulovaná? Ako ju budeme označovať? Kontrolovaná? Ona stále je alternatívna. Tie postupy sú jednoducho zaužívané. Myslím, že konvenčná medicína stojí na Virchovovi, Kochovi, na rentgen, koniec 19. storočia. Vtedy vznikala medicína, ktorá je teraz označovaná ako konvenčná medicína. Pri objave mikrobiológov, chemických látok, zobrazovacích techník. Vtedy vlastne sa sformovalo to, čo nazývame konvenčná medicína. To je určitý jasný súbor postupov. Čiže ono nedá sa len tak presunúť niečo z jednej kôpky na druhú. Ja sa o to ani nesnažím, len na začiatku sme hovorili o tej regulácii, ako o tom základnom rozdiele, preto hovorím, že ak ju akceptujeme, tak či zostane tu alternatívnou v zásade, ale to je len taká provokačná otázka. Zostane, v podstate. Aj keď bude regulovaná, aj tak bude alternatívnou. No a ja by som sa ešte opýtala na jednu vec, ale pokojne, ak máte otázku, tak sa môžete prihlásiť. My sa budeme snažiť do predných radov dať mikrofón a potom dozadu, ak by to nešlo, tak si dokážeme tú otázku sprostredkovať cez papier, ale predpokladám, že sa dokážeme aj dokričať. Mňa by ešte zaujímalo, prečo tú konvenčnú medicínu v zásade sme označili dosť negatívnymi atribútmi. Akoby snažím sa dávať to takto provokačne, to znamená, nemá čas, nepristupuje k pacientovi nejak celistvo. A na druhej strane máme otázku účinnosti, teda tých účinných. No, bo je to tak? Hej, dám bližšie. Lebo konvenčný lekár má svoje postupy a má 80 ľudí v čakárni a jednoducho ten postup je taký, že
čo vám je, tu ma pícha, tu máte tento liek, recept, šup, ďalší. To je prax bežného praktického lekára, distribúcia. Dobre, ale z hľadiska účinnosti. To znamená, my sa bavíme o prístupe, že ja to dávam na schvál, tak toto staviam, že teda idem do alternatívy preto, lebo hľadám iný prístup, ale z hľadiska účinnosti možno sa dostanem k niečomu, čo nie je škodlivé, ale nemusí byť vôbec účinné. Pretože chcem, aby so mnou niekto inak proste sa ku mne správal iným spôsobom a potom môžeme ďalej riešiť teda ten prístup. Určite sú tu dve zložky. Poprvé, konvenčná medicína často zlyháva vo svojich postupoch. Ja sám som videl to, 13 rokov som pracoval ako plúcny lekár. Dokázali sme zmierniť ťažkosti, ale nedokázali sme vyliečiť ťažkosti u väčšiny ľudí. Teda nie, u nikoho sme nedokázali vyliečiť úplne. Preto aj v knihách sa píše, astma je chronické ochorenie, rovná sa, nevieme to vyliečiť. Kým v homeopatii, a preto to robím, je možné vyliečiť astmu, reumatoidnú artritídu, ulceróznu kolitídu, takže psoriázu, ekzémy, alergie, senné nádchy. Preto to robím, lebo dáva mi to zmysel života, lebo robím to, čo vidím, že je účinné. Keby bolo niečo iné účinnejšie, iné by som robil. Viete, myslím si, že tá účinnosť tu je obrovská a nechcem tvrdiť, že každému vieme pomôcť, ale z tých 96% ľudí, ktorí už zažili niečo iné a nebolo im pomôžené, nikto nepomohlo im to, približne 70-80% vieme výrazne pomôcť z toho, viete, veľkého koša, ktorí zostali bez pomoci. Ďakujem. Ja ešte by som možno k tomu mala, teda ak niekto nemá nejakú otázku, alebo k tomu ešte nejaký postreh. Ja zámerne to možno polarizujem, aby sme sa dostali teda aj k tomu, áno, aby sme sa dostali trochu aj k tomuto aspektu. V podstate ešte by som sa k tomu spýtala, čo už tej, kde vieme nájsť ten priestor pre spoluprácu, povedzme, a čo už by ste aj vy považovali za nebezpečné, že vy sám by ste povedali, toto je už vyslovene pre vás život ohrozujúce alebo naozaj nebezpečné? Určite, keď je o nejaké akutné, naliehavé situácie, tak treba to rozoznať a rýchlo do nemocnice alebo prvá pomoc. Sú rôzne takéto. Čiže akutné stavy? Akutné stavy určite. Uh-huh. Samozrejme, onkologické ochorenia, infekčné závažné ochorenia, ako je tuberkulóza, alebo pohlavné ochorenia, že sú určité základné veci, ktoré každý by mal vedieť o nich a radšej posunúť terapeutom, ktorí sú na to nejak ako legislatívne chránení v tomto, alebo majú svoje postupy, ktoré sú štátom uznané. Určite sú takéto nejaké situácie, ktoré by som neriskoval. Ja nechcem smerovať všetky otázky len na vás, ale ešte mám jednu, si dovolím. Aký máte názor na zverejňovanie teda rôznych informácií, overených, zaručených postupov na liečbu rôznych ochorení na internete, povedzme? Musela som sa toho dotknúť, to znamená, ja si vymyslím, ja nechcem nikoho uraziť, ale proste garantuje nejaký anonymný zdroj, že takýmto a takýmto postupom dosiahnete vyliečenie rakoviny napríklad, lebo budete držať hladovku po dobu jedného mesiaca, lebo vy sa musíte očistiť. Aký je váš názor na tieto aktivity, nazvime to tak? Neviem, s hladovkami som sa nezaoberal nikdy, k tomu sa neviem vyjadriť. Ak, viete, ako internet je slobodné médium, hoci kto tam môže hoci čo napísať. Ja myslím, že je tu veľký dôraz na to, že ľudia by mali trošku rozmýšľať, mať vlastný rozum. Že v konečnom dôsledku vždy sami nesieme toho čierneho Petra v ruke, ostatní nám môžu poradiť, ale my sami sa musíme rozhodovať. A keď niekto je málo kompetentný sa rozhodovať, nech sa poradí s niekým iným. To už, viete, ako sme slobodný štát a nemôžeme teraz trestať niekoho, že niečo napísal na internete. To ani netvrdím, len skôr sa chcem venovať teda tým rizikám s tým spojeným. Mne sa tiež nepáčia niektoré postupy, ktoré sa objavujú v alternatívnej medicíne. Napríklad by som nikdy neodporúčal koloidné striebro piť, čo sa dosť mohutne odporúčam. Len to je veľmi toxické a zostane to v tele. Videl som jedna pacientka si tým skoro zničila obličky, dostala sa do akutnej krízy. Alebo tiež to pitie sava
neviem do akej miery, možno to zľahčujem, ale chloridy, chloristan nejaký. Nemám s tým žiadnu skúsenosť, len samozrejme, myslím, že by určité prostriedky mali byť preskúmané a dať na čiernu listinu, ak sa ukáže, že sú nebezpečné. A potom, keď toto bude niekto šíriť ďalej, tak možno aj potrestať, keď sa ukáže, že úplne, že priamo škodí ľuďom. Čiže sa znova vlastne vracíme k tej regulácii, určite, povedzme, ja si myslím, že a k certifikácii a odlíšeniu nezaručených informácií od nejakých iných prístupov, povedzme. Tá regulácia by, no často tie naše spoločnosti podporujú samoreguláciu. Napríklad v Anglicku je veľmi silná samoregulácia u homeopatov, majú veľmi prísne pravidlá, oni sami si zabezpečia poriadok medzi sebou. Že myslím, že aj spoľahnúť sa na tie odborné spoločnosti jednotlivé. A vidíte priestor, to je už otázka aj na vás, pani doktorka, pre spoluprácu, povedzme, ako nazvime to teda, ako sme to zadefinovali, tých alternatívnych prístupov, alternatívne medicíny mimo nemocnicu, dajme tomu, a tej štandardnej medicíny? Ťažko povedať, hovorím, onkológia je vysoko špecifický obor, takže, ako hovorím, naozaj nemám prehľad o tom, či nejaké homeopatika fungujú alebo nefungujú u onkologického pacienta. Skôr možno priestor v nejakej výžive, ktorá je dôležitá u pacientov, tam si myslím, že týmto smerom by sa možno dalo viacej spolupracovať, lebo naozaj hlavne pacienti, ktorí majú nádory v gastrointestinálnom trakte, mnohokrát majú naozaj tú stravu nevyváženú, nesprávnu a požívajú potraviny, ktoré im môžu viacej poškodiť ako pomôcť. Si myslím, že skôr také tie dietetické opatrenia by, samozrejme, by mohli byť prospešné. Ako určite nejaký priestor na spoluprácu by sa možno našiel. V zásade hovorím, ja som tu skôr za tú konvenčnú medicínu a v tej onkológii naozaj tá alternatíva je veľmi obmedzená, hej, čo sa týka, lebo naozaj neviem, že by sa teda dal vyliečiť nádor len čisto dietou alebo čisto homeopatiou, ako naozaj neviem, nestretla som sa s tým, nečítala som o tom nič, ani som nevidela, že by boli nejaké štúdie. Čiže v tejto vysokošpecifickej oblasti si myslím, že jednoducho, pokiaľ pacient absolvuje základnú onkologickú liečbu, ktorá je mu doporučená a chce popri tom aj nejakú inú liečbu, či už bude užívať, ja neviem, homeopatikum, alebo si kúpi nejaký podporný doplnok, alebo pôjde za výživovým poradcom, však my máme sami dietnú sestru, ktorá je výživová poradkyňa, mala by sa teda venovať, neviem, teda ona je skôr klasická dietná sestra, ale posielame tam pacientov po poradu ohľadom výživy. Toto máme už teraz vlastne na ústave. Asi druhý rok alebo tretí rok to funguje. Čo je veľmi dobré, že máme takúto sestru, ktorá vie poradiť tým pacientom aj s nádormi hlavy a krku, ktorí majú problémy s hltaním a tak ďalej, aj s pacienti, ktorí majú. Existuje aj taký poradný orgán, ktorý sa volá Europa Colon a oni majú takisto v podstate u nás už kvázi stánok, alebo jak by som to nazvala, kde takisto chodia poradkyne hlavne ohľadom tej výživy. Neviem, nakoľko sú erudované, nepoznám tieto dámy, sú to dobrovoľničky, ktoré sa tomu venujú, takže v tomto smere sa neviem vyjadriť, ale sú tu isté pokroky v rámci spolupráce aj s tým, že teda ten pacient nemá len tú onkologickú liečbu, ale aj nejaký benefit navyše. Ja som veľmi rada, že toto spomínate, že konečne je aj dietná nejaká sestra, ktorá a že je tu 2 roky, tak to je úctyhodné. Pretože každý jeden onkologický pacient, čo príde ku mne, povie, pani mi povedala, pani doktorka, všetko môžem jesť. Všetko. To je jedno, či mala taký nádor, či takú rakovinu pľucnu, či hlave. Proste tam to asi menej trošku funguje s tou diétou, takže... Áno. No, v klasickej medicíne, v konvenčnej medicíne asi do druhej svetovej vojny bol dávaný obrovský dôraz na dietológiu, ale potom možno v tom takom pocite nadšenia z chemickej liečby sa to stratilo. A ja si tiež nepamätám zo štúdia medicíny, že by sme nejak mali dietológiu vôbec nejaký predmet. Že úplne sa to stratilo, čiže súčasní lekári nemyslia si, že je to dôležité.
Ešte keď môžem, ja som si doniesol jednu knihu. Je to lekár zo Štrasburgu, doktor Jean-Lionel Bago, a on používa na onkológii homeopatika a zmierňuje nežiaduce účinky chemoterapie, radioterapie, aj chirurgickej liečby. Má s tým veľmi dobré úspechy v tom Štrasburgu. Ešte, či je možné liečiť? Nechcem tvrdiť, určite nie, že homeopatia, ideme hurá liečiť rakovinu, ale mal som niekoľko zaujímavých prípadov. Napríklad jeden pán z Rožňavy mal papilomkarcinom močového mechúra. A prišiel s tým, že rýchlo robte niečo, doktor, lebo o mesiac mám už termín operácie a mi vezmu, budem mať hadičku a sáčok na brúšku nalepený. Tak som povedal, dobre, musíme rýchlo niečo urobiť. Nevedel som, mal som strašne slabé príznaky, tak som musel dať až 4 lieky naraz, homeopatické, a striedavo ich bral, prišiel o mesiac na chirurgiu do Košíc a mu hovorí, až kde máte ten nádor? Zmizol. Doteraz sa má dobre, je to už asi 5 rokov odvtedy. Čiže ono dá sa aj homeopatické, ale naozaj by som nechcel nič nejaké vyhlásenie dávať, lebo je to veľmi riskantné. Skôr si myslím, že tá spolupráca by tu mala byť. Možno chvíľku, keď máme čas, týždeň, dva týždňa, aby sme videli, či zaberá to, alebo nie. Keď nie, tak postupovať úplne tradičným spôsobom. My môžeme veľmi pomôcť, hlavne pri liečbe tých nežiaducích účinkov. Ešte jeden prípad spomenúť. V Bratislave bola príbuzná jednej kolegyne praktickej lekárky, ktorá tiež robí homeopatiu, požiadala o pomoc. Bola liečená veľmi silnou chemoterapiou, mala metastázy v brušnej dutine na peritoneu a bolo to asi od jary bola silne liečená, bola radioterapia, chemoterapia. Nakoniec boli potlačené metastázy, ale za cenu veľkej toxicity pre organizmu začali zlyhávať orgány, už nebola schopná sa ani posadiť. Prestávala rozprávať, strácala vedomie, zlyhávali všetky orgány, obličky, srdce, pečeň. Vtedy mi napadlo, o tom kolegyňa to liečila, sa radila so mnou, dali sme jeden liek, diospiroskaky, a veľmi rýchlo, už na druhý deň začala vstávať, asi do 2 týždňov bola prepustená, o pol roka už išla do Chorvátska na dovolenku, pritom v tej nemocnici povedali lekári, že tak 3-4 dní jej dávajú, že zomrie do tých 3 dní, že tak v zlom stave bola. Čiže naozaj niekedy sa dá pomôcť aj z tej druhej strany. Tak skúsme nejako formulovať už, čo sme si zatiaľ povedali. Teda z toho, ako ja som porozumela tomu, čo to odznelo, tak v prvom rade si potrebujeme odlíšiť, kam by asi tá alternatíva mala zájsť, aspoň teda z môjho pohľadu. A v druhom, že nachádzame nejaký stretávaciu plochu pre to, ako si dokážu vypomôcť. Ja sa chcem obrátiť na vás. Či vy máte, tam som videla nejakú otázku? Nech sa páči. Snažíme sa, aby tam dosiahol mikrofón. Ak by nie, tak budeme musieť. A možno aj áno, super. Ďakujem. Chcel by som sa vás spýtať. Dobrý večer. Vy ste, pani doktorka, onkologička. Vy by ste sa liečili týmito metodami, ktoré vy používate, keby ste vám diagnostikovali, že máte onkologický nález? Zaujímavá otázka. No samozrejme, že by som sa liečila. Tak to ste prvá doktorka, ktorá to hovorí, zatiaľ, čo som sa pýtal, pretože zatiaľ, čo som sa pýtal medzi 4 očami, tak mi všetci doktori povedali, že v žiadnom prípade by sa nelečili, lebo 9 z 10 ľudí tieto onkologické metódy neuznáva, pretože dochádza ku smrti. Hej. Takže toto ma vlastne prekvapuje. Celkom by ma zaujímalo, že ktorí kolegovia, alebo koľko kolegov ste oslovili, lebo ja teda spolupracujem s mnohými onkológmi a väčšina z nich by sa dala liečiť, pokiaľ mám informácie. Aj medzi 4 očami. Jasne. Nehovorím, že možno by som sa dala liečiť všetkým, ale určite by som základnú terapiu, ktorú považujem za potrebnú, absolvovala. Jasné. A z alternatívnej medicíny, čo by ste použili, alebo teda z tých alternatív, čo by ste zobrali, že by vám to vyhovovalo, hej? Ťažko povedať, čo by som ja osobne, nebola som v tejto situácii, skôr by som možno zvažovala naozaj tú homeopatiu, ktorá mi príde taká, že má aj nejaké podklady, je nejako vyskúmaná a tak ďalej. Určite výživu, ja osobne si myslím, že sa stravujem v celku zdravo,
som už asi 2 roky aj vegetarián, takže to je zase ale moje osobné presvedčenie. Nikto iný z kolegov nie je, hej, takže to je o inom. Ale ako skôr asi keby z nejakej alternatívnej medicíny určite by som si nepúšťala vysokodávkový C vitamín, ktorý si myslím je teraz veľkým hitom a môže spôsobiť napríklad aj obličkové kamene. Hovorím skôr naozaj možno tá homeopatia mi príde ešte ako najlepšia alternatíva. To je síce fajn, ja by som povedal, že čo sa týka alternatívnej medicíny, tých existuje viac druhov a čínska medicína je jedna z nich, ktorá rieši podstatu ochorenia, ako sa povie, keď človek na začiatku, a má obrovskú silu to zvrátiť, alebo by som povedal, že ešte na začiatku vyliečiť. Lenže tu sú ľudia častokrát v takom pocite strachu, máme takúto rodinu, nejakú takýto príbeh. Takže ľudia sú väčšinou v strachu a riadia sa tým, čo je dané autoritou, čo im niekto prikáže. Tu podľa môjho názoru väčšina týchto mladých ľudí sú študenti, buď medici alebo ľudia, ktorí sa zaujímajú o svoje zdravie. Ja osobne vidím prvú základnú vec v tom, aby sa robila osveta pre každého, prevencia, reálna prevencia, aby sme sa začali zaujímať o svoje zdravie a ne aby sme potom museli využívať nejakú alternatívnu medicínu, o ktorej ja som nemám názor, že to nie je alternatíva, to je tá pôvodná medicína, ktorá tu kedysi bola väčšinou. Či už to je bylinkárstvo, alebo či to je tradičná čínska medicína 5000 rokov stará. A teraz tá, jak sa povie, moderná medicína, hej, lebo to sa tak dá nazvať, tá konvenčná, alopatická, alebo ako to nazveme, to je jedno. Tak vlastne táto medicína je je to veľmi krátko, hej, pretože ešte v stredoveku boli tí ľudia, ktorí boli tí felčiari, liečitelia, boli za to trestaní, bola inkvizícia, takže denne sa popravovali tisíce ľudí, ktorí sa hlásili k týmto metódám, takže samozrejme Európa je na tejto platforme táto medicína vznikla vlastne na baze strachu. Hej. To znamená, že keď... Ale máte aj nejakú otázku? Ako? Budem sa pýtať, ale ja som chcel povedať k tomuto ešte jednu základnú jednu vec, že čo sa týka alternatívnej medicíny, čo sa týka skutočne tej modernej medicíny, že aký je v tom rozdiel podľa môjho názoru. Alternatívne medicína sú aj liečitelia a sú aj takí pseudoliečitelia, ktorí tvrdia, no jeste cesnák a vyliečite sa aj. To určite ste o takých počuli, takže o takýchto vôbec nebudem sa rozprávať, ale o takých, ktorí sa zaujímajú a ktorí majú nejaké výsledky. Hej. A toto by som povedal najdôležitejšie, že či majú výsledky tí ľudia. Skúste formulovať otázku a pokojne na niektorého z hostí môžete adresne. Lebo o tej ako mám pocit, že o tej prevencii sme sa bavili. O tej prevencii ja s vami súhlasím. Mala by byť väčšia, ale tak to nie je v mojej kompetencii alebo v mojej moci ovplyvniť, aké sú preventívne prehliadky a jak sa prevencii kto venuje. Ja s vami súhlasím. Prevencia by mala byť väčšia. V tomto s vami súhlasím. Otázka aj na vás. Vy by ste sa teda nedali liečiť onkologickou liečbou zjavne? V žiadnom prípade. Dúfam, že vás nikdy nestretnem na onkológii, dúfam. Pevne verím. Vážim si prácu tých ľudí, ktorí to myslia fakt úprimne, ale keď vidím, a nevidím zatiaľ žiadne výsledky pozitívne v tejto oblasti, že by boli vyliečení pacienti. Ja sa pýtam minulé moje známe lekárky, že koľkých, je to diabetologička, že koľkých ľudí sa vám už podarilo vyliečiť, robiť to už niekoľko rokov a ona mi povedala, že ešte zatiaľ nikoho, lebo diabetes nie je liečiteľný. A ja poviem, tak potom prečo to robíte? Prečo to nenecháte tak? Prečo nechcete niečo iné robiť, keď neliečite ľudí? Hej? Dobre, a teraz má nechať toho pacienta zomrieť, lebo bez tej liečby by skončil. Hej? Ona mu aspoň pomôže. Ale teraz sa bavíte o diabetológii. Ja som onkolog, robím na ambulancii 25 rokov a videla som veľké množstvo vyliečených pacientov. Tak to v prvom rade ja vnímam niektoré ochorenia, ktoré sú tzv. Zákonom chránené choroby. Hej. To znamená, diabetes je jedna z nich. Hej. A keď sa na túto tému bavíme, tak vlastne myslím si, že mladí ľudia majú právo posúť, oni to samozrejme na internete si vyhľadajú, nie je to problém, ale potom budú mať z toho veľký chaos a nebudú sa v tom zorientovať. Hej. To je celé. Ďakujeme. Bude ešte aj nejaká otázka? Keď bude otázka, tak ja sa vám potom uhlasím, dobre? Áno.
Nie, to nebolo v žiadnom prípade útočné, len ja som myslela, že teda nechávame priestor na otázky. Ja by som sa možno ešte opýtala na ten argument tej pôvodnosti. Má to nejakú relevanciu, ako toto bolo prvé? Znevažuje to nejakým spôsobom konvenčnú medicínu len preto, že bola v úvodzovkách druhá popri bylinkárstve? Lebo taký argument tam zaznel. Ako, ja nie som rada, že to nejakým spôsobom zosmiešňujeme, nemusíme naozaj. Odznelo to ako súčasť toho, tej, povedzme, kritiky. Tak sa venujme aj tomu. Je niečo pôvodné vždy lepšie ako niečo nové? Alebo krátkodobé, aj keď teda to nebude určite krátkodobé? V rámci alternatívnej medicíny máme nové postupy, ktoré majú možno 10 rokov, 20 rokov. A sú aj 5000 rokov staré, ako je čínska medicína, ajurveda, homeopatia má vyše 200 rokov. To je celé spektrum toho času a myslím, že čas nie je až tak dôležitý ako relevancia, ako to, čo môžeme získať jednotlivými metódami. A v podstate, ak to môžem nejakým spôsobom vlastne aj vyčerpáte zo štandardnej, z klasického vzdelania, akoby štandardného? Samozrejme, ja si myslím, že je tu potrebná spolupráca. Mm-hmm. Nestávať sa jeden proti druhému, lebo to zle vždy skončí. To je ako v manželstve, keď sa ako vojna rozhodcov. Keď sa prestanú rozprávať manželia, je zle. Že treba si vyjasniť stanoviska, pomôcť si navzájom. Mm-hmm. Každý má niečo, či môže prispieť tomu druhému, doplniť. A jednoducho spolupráca. Tak na tom sme sa zatiaľ zhodli. Ja sa ešte raz ospravedlňujem, ak sa niekto urazil, teda, že som to takto akoby. Ja som rada za každý názor, čiže sa nemusíte báť a pokojne sa môžete vyjadriť. Ja by som sa možno ešte obrátila na Vlada teda, lebo nevenovali sme sa tým právnym aspektom až tak dostatočne, takže potrebuješ otázku, alebo už máš aj nejakú reakciu na to, čo to doteraz uznelo? Môže byť aj otázka. Dobre. Ešte k tomu, no, čo povedal páči. Pán, keď môžem. Tu je vlastne ten problém, že jasné, každý si môže vybrať, pacient má právo voľby, môže absolvovať klasickú liečbu, môže ísť alternatívnou cestou, ale tam stále vidím takú ten právny pohľad, že zatiaľ čo lekár, mám nad sebou ten Damoklov meč úradu pre dohľad, že ho budú žalovať, teda poskytovateľa, častokrát to jeho zamestnávateľ, že budú musieť platiť nejaké odškodnenia, že sa budú musieť zodpovedať pred tým pacientom, či postupoval lege artis. A na druhej strane máme alternatívu, ktorá je niekde v úzadí, ponúka častokrát zaručené riešenia, ale už potom, keď to zle dopadne a niekto má za to nezodpovednosť, tak je pomerne jednoduché sa z tej zodpovednosti vymaniť a teda nevyvodiť ju. To znamená, že podľa mňa aj tá alternatíva, keď má byť legalizovaná, je dôležité práve to, aby bola tam aj nejaká tá zodpovednosť za výsledok. Čo zatiaľ nie je. Je to z dôsledku tej absencie právnej úpravy, ale ja osobne nie som nejaký legislatívny optimista, ako povedal pán doktor, že aj tie odborné spoločnosti by si mohli to nejak sami samoregulovať, nastaviť si to, že čo je priateľné, čo nie, nejak si to možno nastaviť disciplinárne. A vtedy by podľa mňa aj ten kredit tej alternatívy bol vyšší. Myslím si, že aj lekári by tomu pripisovali vyššiu nejakú relevanciu a tá spolupráca by bola oveľa častejšia, možno taká priateľnejšia. Ďalšia otázka sú tie klinické skúšky, že teda veľa tých výživových doplnkov, tie vôbec nemajú klinické skúšky, to majú len lieky. Pri výživových doplnkoch, tie majú zase výživové tvrdenia, to je niečo podobné. V tom zmysle, že Európska únia nastavila istý katalóg, kde keď výživový doplnok má spĺňať nejaký účinok, to znamená, ja neviem, pomáha pri chrípke, musí to spĺňať isté atribúty, aby to tam vôbec mohlo byť napísané. Čiže tam je tam istá trošku analógia, ale predsa len to klinické skúšanie pri liekoch je zložitejšie. Čiže to len na pána, no a keď je nejaká otázka, tak môžem. Ja dám najprv priestor publiku, aby som ja niekoho neobrala možnosť sa vyjadriť, nech sa páči. Ja mám otázku, volám sa Magdalena, som študentka medicíny v 4. ročníku a chcela by som sa opýtať hlavne pani Anešky, neviem, aký má titul, ako ju mám oslovovať. Vy by ste sa dali liečiť onkologickou liečbu od lekára, alebo ako by ste postupovali? A moja druhá otázka je tiež na vás. Hovorili ste o tom, že vlastne vy pacientom, alebo vašim klientom poskytujete ako keby rady, ktoré by mali dodržiavať, ale avšak, ak majú onkologické ochorenie, tak
Súhlasíte s tým, aby išli za lekárom, ale pripisujete si, že vlastne tie vaše lieky, alebo nie lieky, vaše doplnky majú liečebné účinky, pričom ako, ja si, ako môj osobný názor je taký, že vlastne tá liečba pomáha, vaše vaše doplnky sú doplnky, ktoré môžu byť doplňujúce. Áno. Ďakujem za otázku. Prvá otázka bola, či by som sa dala liečiť onkologicky. Ja si myslím, že je veľmi na zváženie, že čo človek v tú chvíľu, čo mu dá prednosť. Ale ja myslím si, že asi áno. Ale štandardne onkologické, alebo pri onkologickom ochorení metódami, ktoré používate? Ja by som určite vyhľadala lekára. Dobre, áno, dobré. Ale aby sme tomu rozumeli. Ja by som určite vyhľadala lekára a určite, lebo bola otázka na mňa. Takže ja máme veľmi dobre dostupné aj zo zahraničia produkty, ktoré skutočne pomáhajú. Takže ja by som to kombinovala. Aj tak by som to doporučila. Čiže svoj priestor v pomoci takýmto pacientom vidíte skôr ako v rámci spolupráce? Súčasne a mám s tým veľmi dobré výsledky. A v akej oblasti dokážete tým pacientom pomôcť, ak by sme vedeli byť? To je jedno, pretože čínska medicína neselektuje. Ona berie človeka ako človeka so psychikou, s kožou, s vnútornosťami a to je všetko človek. Takže čínska medicína sa odlišuje od západnej medicíny. Môžem sa spýtať teda tak ako, či máte teda tých onkologických pacientov, či za vami chodia, lebo oni sa asi nepochvália. Nie, takže ale majú veľmi dobré výsledky. Asi nehovoria o tom, hej, nehovoria, lekárom, alebo málo, ktorý mne sem tam niekto povie, no. Ale ako neviem, že za kým chodí, nehovoria konkrétne, ale akože idú ale aj sa poradiť, preto sa pýtam, pošlo. Že či máte. Mhm. Mne k tomu napadli dve veci. Tá prvá je, že vy tak v zásade tak reagujete na to oslovenie pacient-klient veľmi citlivo. Môžem sa spýtať prečo? Že kvôli čomu to pretože tak je? Pretože ja nemám právo povedať, toto je môj pacient. Ja nie som lekár. Ja som prakticky čínskej medicíny, mám množstvo tých všelijakých, tých kurzov a neviem čoho, ale ja som skromná. A možno by som sa ešte vrátila k jednej veci, k tým príčinám, že tej praktickej stránke vlastne sme sa k tomu dostali, že ideme riešiť legislatívu, reguláciu činností a dostali sme sa k tomu, že pacient teda pôjde niekam inám, nazvime to len takto všeobecne, ale má strach to povedať svojmu lekárovi. Taká jednoduchá otázka, prečo? Čoho sa môže obávať? Nie je to len na lekár, ako všeobecne, lebo ja už som sa stretla tiež s podobnými prípadmi. Takže že prečo sa tomu svojmu lekárovi s tým nezdôverí? Asi možné príčiny. Ťažko povedať. Oni možno pacienti majú pred lekárom nejaký iný rešpekt. Myslia si, že lekár im povie, že je to blúd, blbosť a hlúposť a nechoďte tam. Dovolím si tvrdiť, že aj určite by sa našli kolegovia, ktorí by im toto rovno tak povedali, že ako zbytočnosť a že blbosť a že nechoďte tam a že úplne od veci. Takže pokiaľ môžem hovoriť ja za seba, vyslovene teraz nehovorím za celú onkológiu ani za nikoho iného, vyslovene za seba, ja s tým nemám osobne problém, keď pacient ide aj niekde inde, ide sa poradiť, pokiaľ mi neodmieta liečbu a chce nejakú podporu k tomu, hovorím, je to jeho slobodné rozhodnutie, preto hovorím, že mám pár pacientov, ktorí mi aj povedia, že kde si boli, alebo pýtajú sa na to, že čo poviem, pani doktorka, brala by ste to, alebo doporučíte mi nejaký výživový doplnok alebo niečo. Ja osobne im poviem, že väčšinou sa nevyznám veľmi v týchto výživových doplnkoch. Neviem, ktorý je na čo určený, lebo sa tomuto nevenujem. Čiže poviem, že kľudne buď sa poraďte, alebo si niektorý z nich vyberte. Neužívajte ich veľa naraz, lebo to nie je dobre. Naozaj by ste mohli skombinovať ich účinky, ktoré môžu tam byť rovnaké zloženie alebo veľmi podobné zloženie a mohli by ste mať z toho nežiaduce účinky. Čiže vždycky je dobré vybrať si niektorý z nich.
Čo sa týka diety alebo stravy, hej, ako tu bolo odznelo, hej, že poviete, že pacient môžete jesť všetko. No tak keď sa ma spýta pacientka s nádorom prsníka, ktorá je vyliečená v prvom štádiu napríklad, tak jej poviem, že nemá obmedzenia. Aspoň z môjho pohľadu nemá. Možno vy poviete niečo iné. Hej, pokiaľ má pacient ochorenie v tráviacom trakte, tak tomu už poviem, že áno, nejaké dietetické opatrenia by mal dodržiavať a tak ďalej. Ale hovorím, nie som ani výživový odborník, čiže možno vy mu poviete niečo iné. Určite áno. Určite áno, ja by som doporučila, pretože keď sme zisťovali s čínskymi profesormi a dlhé roky pôvod onkologických ochorení, možno, že vy budete úplne proti, hovorí blúd, ale aj z mojej praxe 90% ochorení je z pečene. Pečeň, ktorá zasahuje, ona vie všade zasahovať. Do pľuc, do ľadvín. Matka je ľadvina, dieťa je pečeň. Toto je iný pohľad. To je iný pohľad. Áno, ten prsník. Prsník má priamy súvis s pečeňou, pečeň s maternicou a jedno do kolečka. Takže ja, keď príde ku mne klient, tak ja mu poviem, áno, nebudem riešiť prsník, budeme riešiť životosprávu, budeme riešiť menštruáciu, budeme riešiť psychiku. Všetko dokopy, pretože tu nedá sa len ten prsník, jeden prsník, nič. Tam zoberiete nejakú buľku a hotovo. Ďakujem. Máme nejakú otázku? Nech sa páči. Máme ďalšiu. Dobrý večer. Ja by som sa chcela opýtať, ste spomínali kolegov. Poznáte meno doktor Košlík, predpokladám. Bola som prednedávnom, asi pred mesiacom, na jednom jeho seminári a tam vystupovalo dievča, lebo tak ako počúvam, váš postoj k alternatívnej medicíne je tak trošku vlažný a vystupovalo tam mladé dievča, ktoré popisovalo svoj osud, svoj život, ako mladé dievčatko vlastne dostalo rakovinu kolena. Neviem, ako to je, vy to viete lepšie. Nasledovala klasická liečba, chemo, ožarovanie, no najprv operácia. Bolo dobre chvíľočku, onedlho metastázy v pľucách, opäť všetko, toto, tá trojkombinácia samozrejme. Lenže opätovne sa objavili metastázy. Pľúca, pečeň, lekári povedali, žiaľ Bohu, už len pár týždňov, jednoducho si užite život, akým sa dá, lebo to už za chvíľu sa skončí. Zúfali rodičia hľadali, našli doktora Košlíka. Viete dobre, že je zástancom alternatívnej medicíny. On vlastne ide proti vašim tým postupom oficiálnym. Doktor Košlík alternatívnou cestou dievča vyliečil. Dievča je 9 rokov zdravé a držal aj pôst, brojsovú dietu, 42 dní, voda. Viem, že sa vám to nepozdáva, ale výsledok je výsledok. 9 rokov to dievčatko je zdravé, teraz má 21 rokov. Otázka je, že aj keď sú také výsledky, neuznáte alternatívnu medicínu? Povedala ste jeden príklad. Ja vám poviem 100 ďalších príkladov. Ale možno aj, prepáčte, a možno ja by som mohla aj ďalších 100 povedať tiež. Možno by ste mohla. Ja poznám aj spontánnu regresiu nádorov, že nádor zmizne aj sám od seba bez liečby. Aj to som už videla. Takže aj to sa môže stať. A neviem, aký máte dôkaz na to, že naozaj to vymizlo vďaka trebárs diete alebo pitiu šťav. Ja som videla niekoľko pacientov, možno desiatky, ktorí podstúpili túto dietu a vrátili sa bohužiaľ v zúboženom stave a nevedeli sme im už pomôcť ani my, ani pán doktor Košlík z alternatívnej medicíny. A videla som naozaj tých pacientov hodne. Nie každý človek môže vyzdravieť. Určite aj keď nie. Dostane všetko. Určite nie, ale ja to netvrdím. Ale spochybniť, že či tie metastázy zmizli len pitím štiav, tak to už je jedna vec, ale druhá vec je, že dokázané je, že medicína dievčaťu nepomohla. Oficiálna. Ale tie ostatné nedokázané jej pomohli. A ste si istá, že jej pomohlo práve to? Neviem. Možno len ani to, ja že neviem. Dýchala. Možno len, že dýchala a všetky tie metastázy zmizli zrazu. Sú zdokumentované ja prípady neviem. Spontánej regresie nádorov. To znamená, že sa nádor sám od seba stratí.
tak potom možno môžeme čakať aj u všetkých. Tak. Ďakujeme. Ešte tu sme mali prednie. Chcel som sa ja ešte spýtať jednu vec. Poznáte takú starú múdrosť, ktorá hovorí, že 9... Čo sa týka ochorení, tak 90% tých ochorení spôsobuje práve výživa, strava. Naše ľudské telo sa skladá zo substrátu, hej, bielkoviny, sacharidy a tak ďalej, tuky. A je taká stará múdrosť, ktorá hovorí, že 90% ochorení, alebo tam matkou ochorení je strava. Poznali, počuli ste to niekedy, ten výraz? Či 90% neviem, ale počula som, že strava môže spôsobiť mnoho ochorení. Že strava je na 90% príčinou ochorení a zvyšok je ako otec neznámy, to znamená, tam môže byť práve ako pani propagátorka čínskej medicíny alebo teda alternatívnej. Hovorí, že môže byť tam psychické faktory, ako sú emócie, ktoré spúšťajú jednotlivé procesy v jednotlivých orgánoch. Hej. Takže vlastne, čo sa týka stravy, tak tu sa to tak trošku bagatelizuje, lebo je to ešte, ako sa povie, taká sféra, kde sa ešte tenký ľad, aby sa povedal, na tenkom ľade sa pohybujeme. Ale ja som osobne videl som to, bol som navštíviť svojho otca pred 5 rokmi v nemocnici a bol tam pacient, ktorý vedľa neho ležal a bol po operácii a bol napísaný, že diabetes, že má diabetes. No a teraz samozrejme, pozrel som sa, čo tam má, len tak zo zvedavosti a videl som, že tam má obyčajný chleba a k tomu fašírka. Hej? Myslíte si, že toto je výživa pre diabetika? Alebo teda, keď už sme pri strave, hej? Že toto je, nie sú to trošku zastaralé informácie, lebo ja osobne sa v tejto sfére trošku pohybujem a zaujímam sa o to. A ja keď vnímam týchto ľudí, ktorí jedia skutočnú výživu, z ktorej môžu byť zdraví a môžu byť ukážkou, hej? Pretože ja sa hovorím, že prevencia nie je dneska len keď idete na mamografické vyšetrenie vyženy, hej, to nie je prevencia, to je omyl, to je obrovský omyl. Prevenciou je to, že nebudete jesť mliečne výrobky, ktoré to spôsobujú, nebudete mať tie emócie strachu, žialu, zármutku, ktoré to spôsobujú, a keď sa všetky tie faktory spoja, zrazu už nebude treba na mamografiu. To je moje. Čiže, dobre, ďakujem. My sme mali ešte otázku vpredu, ale ja to zhrniem. Myslíte si, že tá osveta v oblasti zdravého stravovania nie je dostatočná, alebo že by lekári nepodporovali, povedzme, zdravú výživu? A potom ešte kvalita nemocničnej stravy, no ale to už je asi potom ako téma osobitne. Ako ja nie som ani diabetolog, ani dietolog, aby som sa vedela celkom k tomuto vyjadriť. Myslím si, že zdravú výživu podporujeme všetci. Nemyslím si, že je len rozdiel, čo kto považuje za zdravú výživu a čo kto za zdravú výživu už nepovažuje. Čiže je tu veľké množstvo toho, o čom by sa dalo diskutovať, ale ja si naozaj netrúfam diskutovať o téme výživy, lebo nie som v tomto odborník. A Druhá otázka, to už bol vlastne komentár ku kvalite tej nemocničnej, či zodpovedá tým diagnózam, kvalita dajme tomu. Kvalita nemocničnej stravy, no tak k tomuto sa ja tiež veľmi vyjadrovať nebudem, to sa treba spýtať pacientov, väčšina sa z nich bohužiaľ sťažuje na kvalitu stravy, ale nie som... Ale... Ťažko povedať, či je to rozmaznaním, alebo či je to fakt tým, ako sa varí v tých jedálniach, naozaj toto, ako ja neviem ovplyvniť. Asi to je už mimo mojej kompetencie. Asi to môžeme nechať stranou, ale predpokladám, že existujú špeciálne diety pre pacientov, pokiaľ sú aj v nemocničnom zariadení. Určite. Že sa im pripravuje špeciálna strava. Samozrejme, tých diet je niekoľko, to ja neviem, pomaly desiatky diet existujú s rôznymi modifikáciami a špecifikáciami, ktoré sú, ja neviem, dieta už pri spomínanom diabete, dieta šetriaca, dieta pri žlčníkoch, dieta pri, ja neviem, mixovaná strava, obličková šetriaca dieta, hej, a tak ďalej. Čiže diet je naozaj veľké množstvo a tomu pacientovi treba vybrať, ale ako mu ju pripravia a uvaria, to už naozaj nie je v našej kompetencii. Ďakujem. Ja by som nerada zapadla takýchto špecifik. Máte ešte nejakú reakciu vy? Ja, tu na bola vpredu otázka, ak si dobre pamätám, tak nech sa páči. Ja by som rada tak uvoľnila atmosféru a tak úplne nenasilne sa opýtala, teda ak by napríklad prišiel onkologický pacient za homeopatom alebo teda klient za dietologom, tak nepotrebujete vedieť diagnózu, respektíve vytvárate si ju sami? Ako nepotrebujete vedieť žiadne tie vyšetrenia klasickej medicíny, alebo ako to mám nazvať, neviem to sformulovať. Napríklad homeopat. On má to vstupné nejaké dvojhodinové vyšetrenie, čo viem, ako pýta sa pacienta na jeho celkový stav, aj duševný a tak ďalej.
No a nepotrebuje on napríklad, neviem, CT-čko a tieto veci okolo toho? Ľudia k nám väčšinou chodia už s výsledkami. Nejde, nikto nepríde s onkologickým ochorením k nám ako k prvému. To naozaj som ešte takéto niečo nezažil. A naše vyšetrenie spočíva z iných prostriedkov. My musíme zistiť, aký mal život ten človek, akú má povahu, čo mu chutí, nechutí, aký je menzes, akej farby, silný, slabý, sú nejaké bolesti pri menzes, aký je spánok, o ktorej sa budí v noci, čo sa mu sníva, aké ochorenia mal, rodinná anamnéza, osobná anamnéza, veľmi podrobne. Čiže vytvárate si ju, ospravedlňujem sa, sami si ju vytvárate. My máme vlastné diagnostické metódy a vlastne výsledkom je liek. Vlastne diagnózou je zároveň liek, to je výhoda homeopatie. Ale samozrejme nás zaujíma, že s čím prichádza, keď sa určite spýtame, že aký je hlavný problém, čo chce vyriešiť. Uh-huh. Ale oni väčšinou už majú nejakú správu z nemocnice alebo od lekára. Ďakujem. Pani Anuška, a to bola asi otázka aj na vás. Ja sa s tým zhodujem, že mne takisto, ja nepotrebujem papiere od lekára, pretože jednak ten pacient si už povie sám, že to alebo to, ale ja takisto tie isté postupy musím prejsť, puls, jazyk, ja to už som aj rozprávala, že prakticky ja musím prejsť všetkým, psychika človeka, prežité rodinné udalosti, treba či nie je po pohrebe matky, alebo čo, že proste sa zrútil. A z toho prakticky môžu aj vznikať vážne ochorenia. Takže je veľmi, veľmi dôležitá tá anamnéza, o ktorej hovoril pán doktor. Nech sa páči, na mikrofón. Že napríklad príde teda aj onkologický pacient, sám o tom vôbec nevie, ale cíti sa zle. A nebojíte sa teda, že by ste neodhadli tú diagnózu správne? Teda na základe tých vašich vstupných vyšetrení? Nie? Pre mňa, nestalo sa to ešte. Pre mňa nie je dôležité mu povedať, že ty máš rakovinu. Ani to nikdy nehovorím. Nehovorím to, aj keď to vidím. Pretože čo urobím, poviem, viete čo, vyhľadajte si odborného lekára, trebaž na obličky. Pretože tak sa mi to tam nejak nevidí, ale dávam nejaký podporný liek, alebo ja nemám lieky, vyživový doplnok, nejaký vitamín, ale zajdite za tým Čiže odborným lekárom. Tá spolupráca je stále, pretože musí byť. Čiže v zásade neodmietate metódy konvenčnej medicíny ani jeden, ani druhý, to v žiadnom prípade. Máte ešte nejakú, lebo by som sa vrátila možno ešte k tej strave, len veľmi krátko. Liečili by ste nejakého pacienta iba stravou? Čisto len lieči? Má nejaký už preukázateľný zdravotný problém? Nemusím sa byť len... Môžem sa opýtať aj ja? Áno, nech sa ja páči. Ja mám takú otázku, že čo v prípade, teda tiež to je otázka na pána doktora a tu na moju posediacu kolegynku, chcem sa opýtať, keď nastavíte nejak tú liečbu, ten mechanizmus, ktorému sa venujete a nastavíte ho zle, alebo sa pomýlite, že teda ten klient, pacient teda nebude úspešný v tom procese, čo potom príde za vami a povie vám, že asi to nebolo dobré. Ako to je, ako to beriete, alebo príjmete nejakú zodpovednosť, alebo ako sa k tomu staviate? Príjma aj lekár, konvenčný lekár príjma zodpovednosť za neúspešných pacientov? Príjma. Ako? Povedzte mi ako. Príjma tým, že pacient si môže teda žalovať škodu, častokrát sa to rieši cez poistku. To, že nebol vyliečený, môže si žalovať? V prípade, že ten postup bol non lege artis a že teda sa urobila chyba v liečbe, áno, samozrejme. V praxi, veľakrát sa to deje v praxi. Ale aká je vymožiteľnosť práva v medicíne? Môj otec zomrel kvôli tomu, že bol chybne operovaný a bola zlá pooperačná starostlivosť. A pretože to bol odborník pre chirurgiu, tak sme nemali šancu sa dostať k nejakému súdu, alebo nám všetci povedali, že aj tak všetci odborníci povedia, že nič z toho nebude. Takže aká je vymožiteľnosť práva? Tak bol nejaký lekár potrestaný za neúspešnú liečbu na Slovensku? Bol už niekedy? Áno. Kto?
Povedzte mi, jeden z miliónov? Takto, sú rozhodnutia súdov, kde dokonca lekári boli trestne zodpovední, boli odsúdení. Išiel niekto do väzenia za to? Mohli dostať podmienku, ale ide o to, že boli také prípady, sú to judikované veci, častokrát ide o napríklad gynekológov, kedy vlastne došlo ku chybe pri pôrode napríklad, a sám poznám prípad. Koľko je takých prípadov? Chrlia kolegovia, gynekológovia, poškodené deti, moje dieťa je tiež poškodené. Nedali mu injekciu Norgu, Regu po predošlom tehotenstve. RH faktor bol opačný. Protilátky vznikli. 7 mesiaci musela byť vybratá. I doteraz má detskú mozgovú obrnu. Nikdy nikto nebude trestaný za takéto niečo. A chrlia takéto poškodené deti. Chodili sme po liečeniach. Tam sa stretávajú tie mamičky ako Kováčová a podobné zariadenia. Tí gynekológovia sa nikdy nedozvedia o tých stovkách, tisícoch poškodených detí, ktoré sú za nimi. Nemajte...